Zdravím tankisti, s vami je Maniak sa na obrazovkách EBR, Panhard, notoricky známy tankčík, ktorý proste ničí nervy strašne veľa tankistom. Ja som podvihol svoje stredné kolieska a idem na brutálny spot, pretože som si na tento tank spomenul po dlhšom čase, že teda by sa patrilo na ňom urobiť, dokončiť 3 marky a za pár bojov bolo dokonané. A čo čert nechcel, dostal som krásnu mapu Malinovka a tak som sa na ne vyžádil a proste 3 marky padli. Preto aj dnes je iba jedno videjko, keďže som nestihol nakopiť nejakých tých viacej normálnych bitiek s týmto kolesovým vozidielkom. Tak len v krátkosti si povieme alebo teda pripomenieme tú históriu. Panhard EBR sa volá preto tak, lebo Panhard je firma samozrejme a EBR znamená Engine Blindé de Reconnaissance a to je Armored Reconnaissance Vehicle, to znamená, že obrnený a obrnené prieskumné vozidlo. Takže samozrejme, že Francúzi majú s týmito kolesovými tankami veľmi dobré skúsenosti a veľmi dlhú históriu. Napríklad tento EBR, ako jeho taký ideový predchodca, vznikol ešte pred druhou svetovou vojnou a volal sa Model 201, avšak bol ešte len na papieri 8x8 vozidielko. No a hneď po vojne sa teda pustili do rozvíjania tejto idei, urobili tam znateľné upgrady, z 8-tonového vozidielka sa stal rázom 13-tonový, namiesto dvoch členov posádky mal 4, bol tam 75 mm gun tam dali namiesto 25 mm kulometika. No a tak vlastne sa začal história tohto Panhardu na EBR. Najprv v 51. začala produkcia v 50. to bola len taká limitovaná produkcia 51 tých vozidielok a potom v 54. Po odstránení všetkých tých takých hlavných nedostatkov a dostalo predĺžené 75 mm dielo, napríklad tá väža FL 10, to bola samozrejme výkyvná väža s výkyvným mechanizmom, tak tam už sa riešila zákazka na 1200 kusov. Neskôr potom, keď to bolo jasné, že 75 mm dielom už odzvonilo, tak urobili tam takú prestavbu na 90 mm dielo a z tých 1200 vozidiel približne 650 sa prerobilo na 90 mm dielo. Ostatné sa rozpredali a proste vylúčili zo služby vo francúzskej armáde. No a toto je asi tak celá tá história Panhardikov. Myslím, že slúžili až do 1960, alebo možno aj dlhšie, ja už si teraz nepamätám. Alebo 63, no ja si nepamätám teraz presne, ale naozaj tá história služobná v francúzskej armáde je veľmi dlhá týchto Panhardikov a potom už prišli samozrejme nástupcovia a modernejšie verzie. A to je asi tak všetko, naozaj jeden vynikajúci prieskumný tank. Francúzi s veľkou obľubou používali v svojich expedičných zboroch tieto Panhardiky, mali vynikajúcu balistickú ochranu na to, že to bol vozidlo, tak skutočne veľmi dobrý naklonený armor. Gumy boli síce prestreliteľné, ale boli tzv. bulletproof, tam bola tá špeciálna vo vnútri patentovaná technológia, ktorá vlastne zabraňovala tomu, aby tie kolesa spľasli, keď boli prestreľované skrz naskrz, nie jedným nábojom, ale desiatkami. A tak ďalej. Takže toto je náš Panhardik v našej hre. To vozidielko si to proste trandí brutálnou 80 km rýchlosťou 85
a je celkom problém ho zasiahnuť. A ešte aj keď ho zasiahnete, tak tie hity zožerú tie kolesa. Takže skutočne sa veľmi ťažko kantria tie tanky. Aj keď ste dobre počúvali, tak ono vôbec do tejto hry kolesová technika nepatrí, lebo tu sa bavíme o roku 1960. Hej. Pri tých modernejších verziách 1970 slúžili až do 80. rokov. Doteraz sú kolesové vozidla v francúzskej armáde a naozaj odkedy prišli kolesové vozidla, rozhádzali kompletne random a je to taká vec, ktorá silno ako má vplyv na random a veľa hráčov ako ja napríklad sú neveľmi stotožnení s týmito vozidielkami v tejto hre, pretože už aj bez toho všetky tie úpravy matchmakingu viedli k tomu, že máme tu turbo výhry, turbo prehry a tieto kolesové vozidla k tomu ešte znateľnejšie prispievajú. Tam je to úplne iná trieda týchto tankov, alebo teda týchto kolesových vozidiel a matchmaking neráta s tým, že na jednu stranu dá dve kolesové na Prochorovku tieto vozidielka, na druhú stranu dá, ja neviem, nejaké obyčajné tančiky, ktoré nemajú žiadnu šancu spotovať takým spôsobom ako tieto šalenoty. Takže ešte aj ten matchmaking je nie veľmi férový. Prosto sú to také, ako by som to nazval, veľmi diskutabilné vlastne vozidla, ktoré sú v tejto hre, ale to už hovorím po niekoľký krát, vývojári chceli, aby to tu bolo, tak to tu je a nejakým spôsobom to musíme zniesť. Sú to skutočne veľmi výkonné vozidielka. No a tu sú moje tri marky. Ani som sa veľmi nezapotil, jednoducho som dokonca na pasívku, nehral som to nejak aktívne, ale tá brutálna rýchlosť mi dovolila hneď zaujať pozíciu, ktorá pre iné tanky by bola minimálne veľmi náročné ju zajať alebo veľmi nebezpečné. Takže nie pre tento kolesový fras, ktorý má vynikajúcu ako kamufláž, len sami považte, hej, 47,85. Ja neviem, či sa nemýlim, ale aj taká E25-ka, ktorá sa považuje za etalon nespotnutelného tanku, tak tá má 35, hej. A tento tu má 47,85. A to bracho aj za jazdy, hej. Takže naozaj, čo s tým spravíš, no? Len dúfať, že je na tvojej strane v randome. Takže takéto tri znaky veľmi rýchle, to ani nebol master, to bola len hra, kde som dostal dvoječku, ale proste nastrieľané a teda nastrieľané, naspotované a tak ďalej a masterik tam vybehol cez 90, masterik kalkulátor, alebo jak by som to povedal, ten trojznakový počet tam vybehol cez 95. No a tak som vám to priniesol. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Tri marky na EBR-ku sú a keďže ja tieto tanky veľmi nemusím, tak šup šup do hangáru a venujem sa iným veciam. Majte sa krásne. Čau, čau.